Nedeľa popoludne, ale ešte stále máme dosť času na to, aby som vám natočil vlog. A tentokrát ho budeme venovať tuningu, pretože väčšina pretekárov nejako začínala a väčšina z vás začínala na šprintoch, slalomoch, na rôznych tuning podujatiach. No a dnešné vydanie vlogu zo života pretekára budeme venovať zrovna tuningu, ako som vravel. A zoberiem vás za organizátorom Tuning Grill Party, ktorá je, dovolím si tvrdiť, jeden z najväčších zrazov, ak nie najväčší v stredoslovenskom kraji, už tradične konaný na Dobrej Nive, na letisku v Dobrej Nive, a ktorého som zhodol v okolností aj moderátorom a budeme moderovať i tento rok. Takže dnes sa porozprávame s organizátormi a dozviete sa niečo z histórie týchto zrazov, ale taktiež, čo si pripravili pre vás tento rok. Tento vlog vám prináša Agromat, ložiska Gufera Klinové remene. Nájdete nás na agromat.sk. Takže chalani, čo ste si nachystali tohto roku v rámci ďalšieho vydania Tuning Grill Party pre návštevníkov? Tento rok máme pre ľudí takisto prichystaného motokaskadéra Zoltana Angiala, ako po minulé roky. Takisto tento rok budú také atrakcie pre ľudí, ako pre deti skákací hrad máme. Wow! Takisto pre dospelých sme na tento rok pripravili báger. Ľudia si budú, je to také akože tuningový zraz a je tam báger, hej. Ale príde tam na nejaké 4 hodinky v sobotu s tým, že ľudia si budú môcť vyskúšať na jednom mieste bágrovať, hej, čiže piatok večer tam budú také, by som to povedal, pálenie gum, hej, možno nejaké drifty, tí skúsenejší, čo sa vedia na mieste. Kontrolované nejaké pálenie. Chill zónu máme pripravenú pre takých ľudí, ktorí si chcú vodné fajky, hej, užiť, zapáliť, barbiera takisto budeme mať tento rok. Takže vlastne chlapi môžu prísť neostrihaní, normálne sa tam bude originál strihať, hej? To treba prísť, človek bude tam, dokonca donesie aj z Čiech nejakých troch top barbierov. Približme trošku tým takým novším účastníkom, že ako vlastne to celé začínalo, tento príbeh Tuning Grill Party. Ona vlastne, ten prvý ročník ani nebol na Dobrej Nive dokonca. Nie, prvý ročník bol v Pliešovciach a už po pár hodinách sme zistili, že Pliešovské letisko je teda malé. Ani kvalita asfaltu není bohviaká, tak to bolo taká oťukávačka, tam tuším nebolo ani vstupné žiadne, to bolo len taká. Ľuďom sa páčil, bol na to dobrý ohlas, hľadali sme väčšie letisko teda, najlepšie čo bolo na Nive a tam sa snažíme teda pokračovať, zväčšovať to každým rokom furt niečo nové. Bude aj teda meranie hlučnosti výfokov a audiosústavy DB Drag? Bude to prebiehať pri vlastne Leštenkách, pri Car Fans Cupe a zastrešuje to ten istý človek v podstate, čo CFCčko. Respektíve tieto DB Drag disciplíny netreba registrovať v predstihu na internet. Tie sa registrujú na mieste. Takže dobre si zapamätajte, na rozdiel od šprintov, slalomov, na túto disciplínu sa môžete registrovať priamo na mieste. No a keď sme pri tých registráciách po minulé roky, Palči, dalo sa rezervovať aj parkovisko pre kluby. Ako je to tohto roku? Tento rok pre skupinky aut a klubov nad 10 aut sú vyhradené plochy, stačí poslať mail na klubovú mailovú adresu, všetko je zverejnené na stránke, na udalosti, príde odpoveď, miesto bude zaregistrované na nejaký názov klubu, ktorý si oni sami zvolia a budú to mať tam vyhradené, aby boli pekne pokope. Keď to neustále a rapidne narastá, tak sme sa rozhodli, že 1. júla je možnosť registrácie pre kluby. Pri otvorení brán letiska o 15. hodine prvých 250 návštevníkov dostane k vstupnému zdarma energy drinky, takisto ako to bolo minulý rok. Miro, dozvedel som sa, že tento rok bude vlastne tam nejaký aj stánok s automotív oblečením a vraj tam bude aj nejaká limitka na predaj. Po minulé roky sme mali také ohlasy, že ľudia chceli trička, mikiny s týmto logom, hej, takže tento rok príde tam firma, garáž je legál a oni nám ponúkli, že nám vyrobia tieto trička a budú tam predávať pre tých ľudí, hej. Takže milí účastníci, treba si navýšiť rozpočet, pár euríčiek zobrať na trička, nie len na klobásku, pivko a grilovacie tieto záležitosti, ale vidíte, bude v ponuke aj nejaký ten upomienkový program oblečenia. Takže dámy a páni, toľko
rozhovor s týmito váženými pánmi, organizátormi Tuning Grill Party a pevne verím, že sa tam i tento rok vidíme a veľmi rád vám z toho prinesiem aspoň takú krátku reportáž, uvidíme, ako budem stíhať popri tom všetkom moderovaní niečo točiť a či budem vládať točiť, ale ak áno, určite sa tam vidíme. No a minimálne určite sa vidíme pri pokračovaní vlogu zo života pretekára. No a natočili tipci aj veľmi zaujímavú pozvánku. Link na túto pozvánku nájdete dole v popise videa. Vidíme sa.